Nemusíš ma ochraňovať, ja sa nebojím. Prosím, nevymkni ma opäť. Naozaj mi ver. Prosím, neodmietaj ma buchnutím dvier. Veď prvýkrát za večnosť celú všetkému rozumiem. Prvýkrát za večnosť celú tvoju ruku držať chcem. Spolu môžeme zliesť aj tú horu. Už sa nemusíš viac báť. Veď prvýkrát za večnosť celú chcem pri tebe stáť. Anna, vráť sa domov, svoj svet si chráň. Ukáž slnku tvár, otvor každú zbraň. Áno, ale... Ja viem, čo vravíš, no prestaň s tým. Mám voľnosť, nikoho mať nemusím. Tak choď už preč a budeš v bezpečí. Vlastne ani nie. Ako to, že nie? Musíš tú pravdu počuť raz. Akú pravdu zás? Arendel je sneh, sneh, sneh a mráz. Čože? Podarilo sa ti rozpútať večnú zimu. Celkom všade. Celkom všade? Nebude to také zlé, keď ju rozmrazíš. Nemôžem, ja neviem ako. Určite môžeš. Viem, že môžeš. Veď prvýkrát za večnosť celú. Prečo len tak